Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Peter Grečo je dnes hosťom dialogov. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň, prajem. Teológ, politológ. Zvláštna kombinácia. Keďže ste aj politológ, tak sa smelo opýtam, či vám neprekáža, teraz sme tesne pred príchodom pápeža, či vám neprekáža, že môžu ísť len zaočkovaní za pápežom? No tak, toto je veľmi trefná otázka na začiatok. Ja dneska, keď som sedel vo vlaku ráno, človek ešte taký neprebraný, tak som počul takú príhodu, alebo taký vtip, že prečo je povolenie iba pre zaočkovaných na návštevu pápeža. A tí ľudia si odpovedali preto, aby tým zaočkovaným hneď pápež poskytol aj posledné pomazanie. A to ja si myslím, že to je tá ľudová múdrosť, viete, ktorá vlastne je, v ktorej je obsiahnutá hlboká pravda. Hlas ľudu, hlas Boží. No dobre, ale teraz to rozveďme ďalej, že ako ste reagovali vy ako cirkev? Nie je cirkev rozdelená ako na tých, ktorí to uznávajú a tých, ktorí si myslia, že pápež má inú úlohu? No, v podstate všetky trefné otázky, takže ja by som to tak rozmenil. Som si tak vo vlaku, však predsa nejakých tých necelých 6 hodín bolo času, tak som si urobil poznámky ad hoc. Takže myslím, že každému súdnemu človeku bez rozdielu na vierovyznanie, na nejakú ideológiu, je ako nadmieru jasné, že pápež patrí k veľkým protagonistom, k veľkým angažovateľom sa za vakcináciu. Hej. Nazývajú dobrom, nazývajú láskou. A všetky tie iné, by som povedal, frázy, ktoré sú častokrát zneužívané aj vo vnútri kresťanstva, aj mimo kresťanstva. Takže keď chceme si na túto otázku odpovedať, že prečo pápež takto vášnivo, ako formálne najvyššia hlava cirkvi, podporuje tú vakcináciu, a všetky tie negatíva s to spojené, musíme si dať také, alebo položiť také tri podporné tézy, z ktorých by sme urobili syntézu. Samozrejme, že keď sme málo času, tie povestné presýpacie hodiny nás nepustia, hej, takže ideme k veci. Tie tri dôvody. Prvý dôvod vlastne toho celého pozadia je, že vlastne vakcína je jej pôvod. Bez nejakých, by som povedal, ani týchto musíme povedať z morálneho hľadiska, že vakcína je vlastne dôsledkom plodov, tkanív násilne potratených detí. Násilne? Lebo sa hovorí, že to je proste s potratou. Viete, ale násilne znamená, že zabijem to dieťa. V podstate myslím si, že sa v tej odbornej terminológii používa termín vivisekcia. Keď chcú použiť tie látky, či už na kozmetické účely, alebo na účely zdravotnícke, tak nemôžu používať, by som povedal, mŕtvý plod, ale musia vlastne tie orgány, respektíve tkaniva, vybrať zaživa. Vivisekcia, teda násilné rozparanie, rozpitvanie človeka, kým nezomrie. Tu bolo veľa odborníkov aj v tejto relácii, veľa sa o tom píše doktor René Balák a ďalší, ktorí to vysvetlili aj z odborného hľadiska, aj z medicínskeho. Vedenie katolíckej cirkvi to jednoducho ignoruje, alebo sa to istý čas bagatelizovalo. Dokonca je niekoľko oficiálnych dokumentov, teda z tých najvyšších kruhov. Naposledy koncom minulého roku Kongregácia pre náuku viery, ktorú podpísal samozrejme vec ako súčasný pápež. A tam si predstavte, že toto, čo vidíme v súčasnej postmodernej spoločnosti, dekonštrukcia, respektíve určitý semantický kolaps. Ako katolická náuka vždy tvrdila, odkedy bola katolická cirkev, že k dobrým cieľom, k dobrým výsledkom nemôžeme sa dopracovať pochybnými alebo zlými metodami. K dobrému cieľu musí viesť správna, dobrá cesta. A tam je vlastne tak šalamúnsky, je tam toto ich miešanie dobra a zla, prikvapkávanie jedu a celá tá ich alchymia. Tam je celý ten problém, že síce tvrdia v tých dokumentoch, aj v tom poslednom z decembra minulého roku, aj v ďalších starších, že tá vakcína, teda, že ten, kto ju prijíma, alebo kto s ňom nejakým spôsobom disponuje, musí formálne odmietnúť, že odmietame potrat, hej, aby sme ostali katolíci, ale z druhej strany sa máme tváriť, citujem, že je to vzdialené zlo. Takže
vzdialené zlo. To znamená, raz sa tvária príliš materiálne, inokedy sa tvária príliš duchovne. Podľa toho, čo im vyhovuje. My to nazývame v našej odbornej terminológii machiavelizmus. Poviem jeden príklad aj na úkor toho piesku. Nesledujte tu, piesok, nebude. Hovorte. Dobre. Tak v podstate ja som vo vlaku tej metafory, lebo treba trošku si metaforizovať, aby sme tu neboli v odborných termínoch. Tak si predstavme takúto vec, situáciu, v ktorej sa nachádzame. Hej, oficiálna pandémia, núdzové stavy, krízová vec, toto sme už dávno nemali. Neviem, ako sa máme spať. Celú tú propagandistickú ideológiu. Ja by som to dal do takéhoto rámca, že sme v záchrannom člne. Hej, loď sa potopila, sme v záchrannom člne. Členy dneska majú približne kapacitu 60 ľudí. Dojdú nám zásoby, tie životne dôležité, tam sú balíčky a tak ďalej. Viem, jak to je, hej, ľudia, všetko, čokoládky sa vedia, konzervy sa vedia, potom ostane voda. Hej, záchrana neprichádza, šanca je minimálna, zlyhajú komunikačné prostriedky a teraz je 60 ľudí na lode. Na lodi. A teda čo je to vzdialené zlo? Jaké to je úžasné klamstvo? Jaká to je lož, ktorá siaha až do najnižších, do najnižšieho dna materiálneho bytia? Nechcem povedať, že do pekla, aby som tu nevyzeral ako fundamentalista. Vy ste politolog v tejto chvíli. Áno, preto tak teraz rozprávam ako politolog. Takže teraz si predstavme, že sme v ohrození života 60 ľudí a vpredu nejaká vplyvná skupina povie, že keď chceme prežiť, musíme zabiť v tejto chvíli najmladšieho, najzdravšieho človeka a skonzumujeme jeho mäso. Hej? No a v podstate vy ste rád, ste kde vzadu v tom člne, 20 metrov od toho ohniska diania, tak si poviete, tak mňa sa to netýka, ale keď mi to zachráni život, tak dám si nejakú šunku zo stehna. Hej? Takže vlastne to je v podstate kanibalizmus. Viete, keď odoberáte z mŕtvého človeka, sú prípady v dejinách, zrútenie sa lietadla s rugbyovým družstvom, myslím, 73. nad Čilskými Andami, je rozdiel v núdzovom stave odoberať mŕtve, áno, nikto nie je nútený, áno, z mŕtvého, slobodný súhlas, buď budem jesť, prežijem, alebo odovzdám sa Pánu Bohu. Takže toto si treba pomenovať ako veľmi jasne, je to kanibalizmus. Opakujem ešte raz, je dostatok literatúry, serióznych odborníkov aj v tomto štúdiu, aj v médiách, ktoré hľadajú pravdu, že je meritum veci. Vy ste povedali, že formálna hlava s takým nejakou ironiou hlasu, počula som dobre? Jasné, že... Ešte k tej formálnej hlave a prebehne ten druhý bod. Druhá otázka je, že pápež vlastne podporuje ten obrovský strach, tú ostrakizáciu, tú selekciu tej spoločnosti. Myslím, že tu bol aj mladý doktor Jan Čarnogurský, ktorý vlastne dal skvelé prirovnanie vlastne medzi klasickým nacizmom, ktorý tu bol, a medzi týmto, ja to nazývam ako liberálny nacizmus, ktorý tu je. To znamená, že tento pápež to vakcináciou v podstate propaguje ten úžasný strach, ktorý je v ľuďoch. Ja mám strašne veľa skúseností. Každý Boží deň, jak ľudia mi s pláčom hovoria, že boli donútení, aby neprišiel o zamestnanie alebo nejaké existenčné výhody. Viete, a pod mostom sa žiť nedá a nedá sa žiť z lásky k Sovietskému zväzu. Tak si to povedzme. A teraz sa pýtam, že formálne viditeľná hlava cirkvi príde podporiť takýto režim, ktorý má vyslovne politologické znaky nacizmu, selekcia a atmosféra strachu. To, že nám nevpichajú ihly pod nechty a že nás nedávajú pod cyklon B, teda do tých tzv. Plynových komor, to neznamená, že politologicky a ontologicky tu nie sme v nacistickom režime. Tretia otázka je, konferencia biskupov v podstate vydala slávnostný pastierský list. Viete, tam, že pápež príde tvoriť jednotu, príde ľudí povzbudiť v tejto situácii. Ja sa pýtam, ako môže tvoriť niekto jednotu, keď vlastných veriacich ľudí mu jeho manažéri rozdelia na ovce a capov, hej? Jak môže tvoriť niekto jednotu, hej? Počul som aj také naivné, no viete, ľudia nechcú poznať pravdu a pštrosím syndromom, že budeme strkať hlavu do piesku a do horúceho piesku, tým nič nevyriešime a teraz... Že pápež o tom nevedel, ako, no, viete, to myslím si, že nebudeme sa tu ďalej usmievať. To znamená, že keď tu máme tretí takýto bod, akože formálne viditeľná hlava cirkvi tu podporuje takéto nehorázne rozdelenie. Cirkvi boli rôzne delenia, boli kacíri, pravoverní, hej, boli rôzne menšie, väčšie schizmy, ale v podstate nikdy v dejinách cirkvi neboli vlastne veriaci delení na základe toho, že ja som človekom a že ja vlastne, kvôli tomu, že som človekom, nemôžem ísť na liturgiu k svojmu pastierovi, keď to tak chceme povedať touto rečou.